Hej ho, vážení kamaráti, dnes ma v automate čakajú dve veľmi milé zmeny, na ktoré ja sa osobne veľmi teším. Jednak budem mať konečne za hostia nežné pohlavie a druhá, budem spolujazdec. Výborné. Už to jede. Dobrý, na meno Tomáš. Ahoj. Ďakujem ti. Váš taxík je pripravený. Čau. Čau, Serus. Pre tých, ktorí náhodou nevedia, tak vedľa mňa už sedí Simonka Hegerová, a.k.a. Sima. Simi, ešte raz čau. Ahoj, čaute. Bola by to náhoda, keby ste nevedeli, pretože ja ti dám taký prívlastok, dúfam, že sa na to neurazíš, ale ty si aktuálne pre mňa najúspešnejšia ženská interpretka v tejto republike, podľa mňa. Prečo si povedal, že dúfam, že sa neurazíš? No tak neviem, ale možno si nebeš. Tak kompliment práve, že ďakujem. Niektorí ľudia sú prehnane skromní, vieš, na silu. Tak ja nejsem taká skromná. Akože ja som skromná, ale zase, vieš, nebudem to tu hrať, že vážne, vieš, tak čísla proste. Takže ja sa teším, vieš, z toho, že jak to ja, a hlavne nejsem slepá, tak ľuďom sa páči moja hudba. To, čo robím, ako to robím, inak by to tak nebolo. Ja som není, že influencer, čiže by som dokonca v poslednom období ani nejsem moc aktívna na Instagrame, čo ma mrzí, ja napravím to, verím v to. Čo skoro, len mala som teraz také asi nejaké obdobie, že som si dávala takú pauzu. Je to pre teba ten Instagram taká znúdzecnosť, že proste to musíš robiť, lebo sa to od teba očakáva? A vieš čo, nie. Akože, áno, ale tak baví ma to, lebo není to moja... Vieš, ja hlavne nerobím reklamy na Instagrame, také tie produktové, také tie klasické, čiže mne nikto neprikazuje, že tak musíš dať teraz takýto post a musíš sa odfotiť s týmto krémom alebo musíš spraviť toto, vieš. Že ja ten Instagram mám vyslovene, že proste tam hádžem, čo sa mi páči, čo sa mi chce a na čo mám práve náladu. Alebo tam nehádžem nič, keď napríklad mám také, teraz som mala také obdobie, že som bola fakt taká akože neaktívna. Neumriem, vieš, kvôli tomu, že vieš, veľa interpretov musí fungovať na tých sociálnych sieťach a musia robiť tie reklamy, lebo proste z toho žijú, ale ja vďaka Bohu a vďaka teda svojim fanúšikom nežijem z reklám, že naozaj si môžem povedať a za čo som veľmi vďačná, že sa živím iba muzikou. Akože nemám nič proti tomu, že ja by som urobila nejakú reklamu, však mám aj spoluprácu aj ja. Napríklad sa vozím v aute z Autoimpexu, takže to je tiež spolup, aj ty vlastne obaja máme, takže je to spolupráca. Napríklad urobila som reklamu na dámske vložky. Áno, ináč to som videl, počujem, ja som normálne ten klip videl asi 10 krát, toto som sa ťa chcel opýtať, lebo mne to zostalo v hlave tá vec a dodnes si ju pamätám. A to je to, čo mne sa páči na reklamách, vieš, že ja proste keď urobím nejakú reklamu, prepáč, že som ťa prerušila, ale mne, ja proste toto chcem, že ja keď spravím reklamu, aby si proste každý povedal, že čo ti kúruje, že tak toto áno. Prišiel ten týždeň, je to tu zasa znova a fakt mrzí ma, že som tak naladová. Si aj kreatívec, že si vlastne riešiš ja takéto najviac veci, vizuály a všetko. Ja ty máš strašne rada, že blinky, to sme sa teraz akorát o tom bavili, že máš strašne rada proste výrazné veci, oblečenie jedno s druhým, ale čo videoklipy a všetky tie zábery, baví ťa to sa s tým motať? S tou produkciou? Áno, video? Tak ja aj striham klipy. Fakt? Toto počujem prvýkrát v živote. Ty si strihaš svoje klipy? Áno, ne všetky, ale strihala som napríklad, a akože v minulosti veľa Dýchaj som strihala, či poznáš ma úplne všetky, no. Skladby, ale aj dokonca moju najúspešnejšiu skladbu Spolu som strihala ja. OK. Strihala som Pre teba klip, strihala som Femina klip, strihala som... Vieš, že normálne, že ja som toho toľko strihala, že ja už sa ani nepamätám, že čo som strihala. Tak ty si normálne taký regulárny umelec, že nemá... Lebo vieš, akože na prvú, keď sa na to človek pozrie, možno, že už aj spojitosti s tým, že to tak celé vystrelilo, tak to pôsobí celé tak profesionálne s tým štýlom, že Amerika, že tento mi robí toto, tento mi robí toto, tento mi robí toto a mne len pípnu hodinky, že teraz mám výjsť z domu a idú ma nabrať do auta a ja idem odspievať a idem domov. Určite sú aj interpreti, ktorým to tak vyhovuje, vie, že napíšu mi text, zložia mi hudbu, tu to ma postavia, povedia mi, jak sa mám tváriť, čo mám robiť a vie, že je to pre nich OK, ale ja by som sa zbláznila. Ja proste si potrebujem, ja keď píšem skladbu, že píšem ten text, tak ja si už vtedy ako predstavujem ten klip, že čo by tam malo byť, alebo jak by to malo vyzerať, alebo v jakom prostredí. A samozrejme mám ľudí okolo seba,
s ktorými to riešim. Aj preto som si začala strihať klipy, lebo väčšinou, najprv to vzniklo z takého, akože, že sa mi nepáčilo proste, jak mi typci postrihajú klipy. A väčšinou boli takí, akože veľa z nich, nehovorím, že všetci, ale veľa z chalanov, ktorí mi strihali klipy, boli aj takí, že oni to nepovedali, ale cítila som z nich, že sú takí, no netešili sa, vieš, z toho, že im proste čajočka rozkazuje, že čo majú, jak strihať, lebo vieš, každý mladý, ne každý, nemôžem povedať, že každý, musím si toto odvyknúť, lebo som dosť taká, že za slovíčka aj sama seba častokrát chytám, ale veľa z tých mladých, vieš, sú takí, že myslia si, že keď si kúpia kameru, že tak to je akože všetko. To tá doba otvorila dvere, vieš. No lenže, vieš, a nezaujímajú sa o to akože reálne nejak do hĺbky. A proste nejsú, vieš, podľa mňa kameramani aj, keď chcú robiť akože s interpretmi, že klipy, tak musia, vieš, trochu akože aj načúvať, vieš, že je to tam proste od tých dvoch, že jasné, že vyberám si kameramana, ktorý, alebo teda strihača, alebo kohokoľvek, koho práca sa mi páči, ale treba to, vieš, trošku vždycky zladiť, vieš, že keď ja mu poviem, že tak to sa mi to nepáči, alebo to sa mi nepáči, tak proste, vieš, nemôžu byť douražaní na mňa za to, že tam s nimi 8 hodín strihám. Ale mne sa páči to, že vlastne potom to není iba taká, že marketingový ťah, že ja teraz femina a veci, ale ty si fakt taká emancipovaná ženská, že keď ti niečo vadí, tak proste sa toho chytíš a urobíš si to sama. Tak áno. To je výborné. To baví proste, mňa baví vytvárať to, vieš, mňa baví proste to, že aj keď si ty napríklad povedal to na začiatku, že ma tak vnímaš ako jednu z tých najúspešnejších, tak mňa baví proste to, že si môžem povedať, že je to aj moja, vieš, zásluha, že není to zásluha iba môjho tímu, samozrejme aj môjho tímu, lebo mám okolo seba fakt proste šikovných, talentovaných profesionálov, ale môžem si povedať, že som toho súčasťou, vieš, že som súčasťou tej výroby, aké to znie strašne, ale tej výroby toho, každej skladby, každého albumu, každého texty spíšam, takže každého textu, vieš, každého vizuálu, proste, že som súčasťou v podstate všetkého, hej. Kráčam do obývačky, polovične spím a budíček o jednej, no ešte sa mi zýva. V chladničke iba chlada, nič dobré, konečne sa nikam neponáhlam, nie. A ty sa tak postupne rozvíjaš počas tej kariéry, však ty si začala akože dosť mladúčka zase. No, 18 som mala. A viem, že dodnes, však aj teraz si došla z hodiny spevu, že stále sa to snažíš skýliť a posúvať to niekam ďalej. A to keď som sa raz rozprával s Egom, tak on mi hovoril, že vlastne aj tie texty bol taký tvoj progres celé, že nebolo to na začiatku možno úplne nastavené tam, kde by si si predstavovala. On bol proste ten, ktorý ma... Vieš, že proste, keď si tam, si v tom prostredí toho, kde sa to reálne deje, že proste Ego tam písal skladby a bola som pri vzniku veľa z tých skladieb alebo pri nahrávaní a tak, tak sa to na teba proste lepí, vieš, veľa z toho. Čím si zaslúžila to, že zrovna ty si sa pohybovala v takomto prostredí? Nie každý má možnosť sedieť s Egom stále v štúdiu a s producentom, no, ako je Gajlo. No, makala som, normálne som makala. Proste bolo to tým, že makala som natoľko, že som proste išla všade za každou príležitosťou. Ja som nečakala na príležitosť, ja som išla a vyhľadávala tie príležitosti, vieš. Takže ja som proste pochodila XY akcií, proste odspievala som XY takých koncertov za zadarmo, alebo iba za to, že som bola rada, že som tam, hej. A tak ďalej. A proste to všetko sú skúsenosti na každom v tom koncerte ťa volá, kto vidí, alebo možno aj nevidí, potom znova, vieš, to všetko sú to, všetko sú príležitosti. A ja som proste, keď som dostala nejakú príležitosť, nikdy som proste neustúpila, vieš. A takisto to bolo, tak sme sa isto spoznali aj s Gajlom, že mňa zavolali, teda ja som bola v súťaži, prihlásila som sa do telky, lebo teda ja nejsem z muzikantskej rodiny, takže mňa nemal kdo akože povedať, tak vieš čo, tak tuto máš, ja neviem, takéhoto člena kapely a poďte teda niečo teraz ako skla, alebo vieš, tu je nejaký producent alebo nejaký rodinný známy, je, vieš, niečo, proste ja som bola úplne mimo tohto, čiže ja som, vieš, nemala proste rodičov, ktorí by ma akože dostali niekam, čiže ja som si musela ísť potom akože úplne sama.
A to bolo tak, že ja som proste to, vieš, keď máš, ja neviem, 13 rokov, tak kokos netušíš, vieš, akým spôsobom to funguje, alebo kadiaľ ísť, vieš, kde je ten, ktorý je ten správny krok, vieš, tak ja som proste išla na všetky smery a vyskúšala som teda aj televíznu súťaž. Som si stále nezvykla, že tu je autohol. No, vyskúšala som aj televíznu súťaž. No a vďaka tomu tam som spoznala speváka Roba Papa, ktorý tam robil vokalistu a sme sa pridali na Facebook a on mi vlastne na Facebook napísal, že má vystúpenie on v Trnave a ja som teda z Trnavy, takže vtedy som ešte žila v Trnave, mala som nejakých 16 vtedy. To bolo krátko po tej súťaži, že či si nedojdem zaspievať, že on tam má koncert, že iba tak, akože jednu, dve skladby, že keď chcem, že keď ne, tak ne, ale že keby, že chcem, že tak ma tam akože rádi uvidia. Tak ja, že tak jasné proste, vieš, jasné, že tam prídem a zaspievam si tú jednu skladbu. A v ten večer my sme mali ísť, lebo ja som vtedy bola ešte s bývalým a my sme mali za nejakú oslavu alebo niekam a ja hovorím, vieš, iba tuto si odbehneme, ja si to tam zaspievam, stretnem sa tam a že proste už potom, keď si to zaspievam, on tam vtedy išiel so mnou ešte, som si tam išla zaspievať, myslím, dve skladby som si zaspievala a potom, a tam vlastne Tomáš hral na klavíri. A teda tam si ma všimol a on mi potom napísal na Facebooku, Tomáš. Jaké medzi vami vekový rozdiel ináč? 17 rokov. 17 rokov? A ty si mala vtedy 16. Áno, lenže my sme spolu nechodili od mojich 16. Okay. My sme sa 2 roky poznali a to bolo vyslovene, to nebolo také, že my sme ma tam teraz uvidel a ideme spolu chodiť, to vôbec nebolo tak. Uh-huh. To bolo, že on mi vlastne napísal na Facebook, však on mal vtedy frajerku a ja som mala frajera. On mi napísal na Facebook úplne čisto proste z profesionálneho akože nejakého hľadiska, že sa mu páči, si úplne doteraz si to pamätám presne, že sa mu páči moje cítenie, že sa mu páči moja farba hlasu a že teda, že on sa venuje aj produkcii okrem teda klavíru a že či nezajdeme niekam do štúdia a neskúsime niečo nahrať. Takto sme chodili 2 roky. 2 roky sme chodili do štúdia, nahrávali sme rôzne demá, samozrejme nič z toho ani nevyšlo. Dnes mi k šťastiu chýba iba piškodová tvoja. Dnes som v nálade, kedy nechci nič o tom. Urobím iba, čo pýta si môj chtičko. Vyplýva, že dnes nebudem robiť. Normálne som teraz, jak skončili tieto karantény a konečne povolili koncerty, tak normálne sa mi ešte stalo, že som zabudla svoj text. Hej, už máš toľko toho, že sa ti to stane? Ja som si myslela, že mi sa to nikdy nestane, chápeš? Že normálne som si myslela, že ja proste som ten typ človeka a interpreta, že svoje texty proste nikdy nezabudnem. Ale normálne som sa pomýlila. No nabaluje sa to koľko? Koľko ty máš už tých pesničiek takto? Ja mám 3 albumy. No. A plus ešte single. Takže tam už tých cez 50 si určite. No a tých 50 je. Ale ako zachránim a potom som obkúkala, vieš, čo spievajú ľudia. Tak to máš tú výhodu, že ľudia poznajú tvoje texty, tak ty ich aspoň môžeš nechať spievať. Úplne vieš, strašia, môžeš sa tváriť, že akože nič. Ale úplne to bolo, vieš, lebo fakt ma to zaskočilo. No. Vieš, a teraz si predstav, že ľudia zaskočení, že som prestala spievať. A ja som bola zaskočená, vieš, tiež, že som nevedela, že čo. Zdá sa ti moc komplikovaná, chceš mať jenku, čo bude dokonalá. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Ja som od malička bola taká, že sa mi páčili šperky, napríklad tie prstene, ktoré mám a tak ako ich nosím, takto, že ich mám proste na tieto ruky 4, 5, 6, 7, 7 na 4 prstoch. Tak to ja mám proste od asi 12, 13. Ale to boli lízatkové ešte, nie? Nie, normálne. Ja mám dokonca tento, na vlastne nie, už som ho dala dole, ale napríklad tento proste je veľmi starý. Alebo, no tieto sú už novšie, aj tento, aj toto, ale napríklad aj tieto maličké, čo mám, tak tie sú tiež dosť staré. Proste ja to mám tak, neviem, asi od malička, že sa mi to nejako páčilo, alebo neviem. Že už to berem jak súčasť seba, že už to neberem, že tak teraz idem a dám si teda prstene a idem sa vyfintiť, ale berem to, že ja tých prsteňoch spím. Vieš, že ja to proste, fakt? No úplne, ja to nemám žilné, že teraz si to dám na seba. Jediné, čo si teda dávam na seba, tak toto zlato, čo mám na krku, tak ani jedna z týchto není zlatá.
OK. Takže to si musím dávať dole, lebo... Ďakujem ti, chcem. Ďakujem ti za nadpis. Lebo nechcem, aby mi zahodzaveli. Ale ako mám doma je zlatko, jo? Jasne. Ale nemám ich toľko, hej. Teraz sa veľakrát deje interpretom, že ich ľudia rovno prirovnávajú k niekomu, že a ty kopíruješ presne toto, toto a ty som riešila, toto. Presne toto som riešila a vybuchla som pri akože jednom komentári a presne kvôli tomuto. Lebo normálne, že keď som mala dready, tak všetci, že z Havy a pritom ja som veškerý spoznala z Havy. Okay, či neviem, či sa tak vyslovuje, prepáčte, fanúšikové z Havy. Ja neviem, ako sa to vyslovuje. Tak ma to mrzí naozaj. Proste ja som z Havy spoznala iba vďaka tomu, že ľudia mi písali, že vyzerám úplne ako ona. A keď mi to niekto napíše raz, tak si poviem, že to ma nezaujíma, hej. Mm-hmm. Ale keď mi to niekto napísal 800 krát, že vyzerám ako z Havy, tak už ma to zaujímalo. Vieš, že kto je proste z Havy. Takže som si ju našla a áno, má dredy, ale proste má dredy a to je celé. Ja mám aj taký pocit, že možno na Slovensku je to troška extrémnejšie, ako je to niekde inde vo svete, že my máme takú tendenciu prirovnávať k veci, k niečomu, čo áno. Už poznáme. Že áno, kvázi, áno. A na druhej strane paradoxne mi príde, že veci, ktoré nám nevadia na zahraničných interpretoch, ktorých sledujeme, tak nám vadia na našich domácich. A niekedy mám pocit, že ako keby sa tým pádom aj nedala úplne dvíhať laťka. Jasné, niektorých veciach. Akože... Tak pozri sa, tak to tak úplne napríklad, veš, veľa Slovákom stále vadí to, že Sima povie v texte skladby toto leto, že rozjebe. A keď Ariana Grande, čo je úplne ňuňu normálne, že by si ju zjedol, proste taká je krásna a taká je proste také zlatičko, úplne, že taká, také proste dievčatko, úplne, že by si nepovedala, že zahreší, vieš, kebyže žije tu. No jasne. A Čajočka proste nemá problém v popovej skladbe proste povedať hocičo, vieš. Proste podľa mňa akože sa snažia silou, mocou ako nájsť, vieš, že dám si dredy. Niečo. Není sú ľudia zvyknutí na to, že baba, ktorá je proste, že pop, alebo že proste sa hýbe v takých tých sférach, jak sa hýbem ja a robí teda to, čo robím ja, tak nejsú zvyknutí na to, že nosí dredy, vieš. V tom, lebo proste ľudia majú brutálne predsudky. Nehovorím, že všetci, už je to podľa mňa oveľa lepšie, než to bolo kedysi, ale stále proste, vieš, mala som dredy a proste pani jedna mi povedala, išla cez prechod, som ju púšťala cez prechod, aby normálne som počula, že normálne povedala, že feťačka. Oh. A ja som proste, fejtajak ináč pre veľa ľudí. Kvôli tomu, že mám dredy, akože fakt, že vieš, že ľudia sú proste strašne, neviem, niektorí akože strašné škatulky. Toto Gleb ináč napríklad povedal v jednom dokumente, to sa mi veľmi páčilo, že niekedy to už vyznie tak, že keď človek ti nemá čo povedať na tvoju tvorbu alebo na to, čo robíš, tak vyťahne argument, že si feťak. No, akože to je ako... A vieš čo, vieš čo mne je na tom najvtipnejšie, že ja vôbec neberiem žiadne drogy. Ja tiež. A keď mi volá, kto proste dá, že feťačka alebo že fajčiš trávu alebo čo, tak si úplne hovorím, že tak... Keby máš aspoň pravdu, tak by som ti povedala, že okej. Okay, ale... A na druhej strane tiež by sme boli pri tom, čo sme sa bavili na začiatku, že čo ťa je do toho, čo ja robím. To je zase druhá vec, jasné. Stále počúvam ma, Bože, tie ženy, ver mi, že bez nás svet tak krásny není. Odejdeš a nechcem o tom, čo som chcela. Všade sa mi šminky, že pre ní mám veľa. Ja už sa nachápam to, pretože som žena. Ty si hovorila, ty si mi povedala, že tvoja maminka ťa mala už v tomto veku, jak teraz, 24. Ty máš ak 24. Ešte, to ešte, normálne. No jasné, že mňa mala mamina, tuším ešte, keď bola troška mladšia. No vidíš. Ale ešte neprišla taká myšlienka vôbec? Teraz úplne takto na kariéru, hej? Áno, tak akože, tak jasné, že vieš, tak my sme tak s frajerom, že my sa aj bavíme, vieš, na rovinu o všetkom, fakt. Ježišmarja, čo to je? My sa bavíme na rovinu o všetkom, čiže bavili sme sa jasne, že aj na túto tému, vieš, že proste podľa mňa je to dôležité, aby sa dvaja vo vzťahu bavili aj o tom, lebo keď spolu sú 10 rokov a po 10 rokoch zistia, že jeden deti mať chce a jeden ne, tak stále si je problém. Vlastne? My sme skoro 6 rokov. Wow. Vlastne ne, už sme 6 rokov, lebo však teraz to bude vlastne 6 rokov toto leto, my nemáme dátum žiadny, ale okay. Máme, že približne v lete. Takže my budeme 6 rokov teraz spolu. Akože je to také, že keď ti mám úprimne povedať, keby sa to stane, tak akože ne, teraz tešila by som sa, vieš, však akože nová etapa. Samozrejme by mi to určite porušilo nejaké teda plány, alebo, vieš, že ja to berem, vieš, tak, že necítim sa ešte akože na to, že byť mamou teraz, alebo že cieľenie sa teraz, že ideme teraz makať na tom, aby
teda to prišlo. Aktuálne tak, by to bolo možno aj troška kontraproduktívne, nie? No pre mňa, vieš, ja mám ešte strašne veľa takých akože vecí, ktoré by som chcela stihnúť ešte predtým. A samozrejme nemyslím si, že teraz materstvom, alebo teda tým, že porodí žena dieťa, že tým že končí teraz jej život. Ale ja si chcem ten svoj natoľko nakopnúť, chcem si nakopnúť veci, ktoré viem, že už keď budem mať dieťa, že proste to dieťa mi bude brať tú pozornosť. Vieš, že a teraz, keď môžem tú pozornosť sústrediť na iné veci, tak ju tam sústredujem. Vieš, že ešte si užívam proste to obdobie, kedy mi nič nepotrebuje moju pozornosť. Vieš? No ale stále sme sa nedostali k tomu, že ako ty tráviš voľný čas, keď nerobíš hudbu. Robím hudbu stále. Stále robíš hudbu a žiadne také, že doma Netflix alebo nejakú takúto podobnú aktivitu. Aj to napríklad dávam. Vieš čo, ja som si Netflix, no veď som ešte začala, no. Keď bola myslím korona. Okay. Tá karanténa a ja hovorím, že všetci to majú, že ja som vždycky, ja som nikdy nekúkala telku. Vieš, že ja som proste robila milión iných všetko, len ne proste, že filmy. Filmy som rada pozerám filmy, ale rada chodím do kina, milujem proste kino. Takže to je akože, vidíš, v rámci voľného času napríklad zájdeme do kina, že to je pre mňa úplne, že super oddych. No, ale nikdy som nekúkala, že ne, alebo že seriály, vieš, že to vôbec, že teraz, vieš, že boli na net, a keď mi niekto povedal, že pozera seriály, tak ja som si predstavila, že tak teraz zrovna nejaké tie telenovely a tak, tak oni sú, okay, on, to mi na moc, akože nebaví seriály a tak. No, ale potom som si povedala, že dobre, že idem teda pozrieť ten Netflix, že čo to, čo je, kde to, ako je. No a tak som sa na to namotala, že som normálne počas korony týždeň v kuse sedela pri televízori, iba som chodila na záchod a jedla. Iba mi povedz, kedy ja ťa mám, ja prídem o hodinu neskôr. Chýba mi do chvíľu 25 rokov, verím, že ju nájdem cestou. Často sa tvárim, že nepočujem, no ty aj tak vieš, že vnímam. Patríš len ku mne, aj keď mne všetky iné ženy pozabíjam. Mne absolútne nevadí a práve, že ja sa teším z toho, keď ľudia napríklad prídu sa odfotí a proste všetky tieto veci. Vieš, ja som ten typ človeka, že no, keď ja sa po koncertoch fotím normálne, že s každým, najprv sa fotím vo VIP, potom sa fotím aj s ľuďmi, ktorí majú klasické lístky. Proste naozaj niekedy 3 hodiny sa proste, že koncert trvá 3 čtvrte hodinu, po koncerte si dá 10 minút, aby som si, ja neviem, utrela pot z čela a idem sa proste 2-3 hodiny fotiť. To je pravda, ináč to som zažil, je to pravda. Čiže ja som ten, a nemusím to robiť, lebo nej som za to platená, hej, akože, keď to mám tak povedať, není to, že má to byť koncert s autogramom, proste je to koncert, hej, ale proste, neviem, mám to, akože mám rada ten kontakt s tými ľuďmi a neviem, teším sa z toho, keď ich vidím šťastných a ja, už také, vieš, už akože sme moc ako ďaleko, ale že proste nemám s tým problém, to je pointa toho, čo som chcela povedať a tým pádom, že nemám s tým problém, tak nemám s tým problém ani vo voľnom čase, keď idem niekde ja, po nákupnom centre, hocikáde, proste keď ma niekto zastaví a chce sa fotiť, tak úplne chill. Zdám sa ti moc komplikovaná, chceš mať jej kúšo, bude dokonalá. Poď! Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Veľa mladých ľudí v tých svojich 24 rokoch ešte len nejak akože rozbiehajú tú svoju kariéru, aby sa dostali k takým veciam, ako je dovolenka velej a podobne. Okay. Čiže to si určite aj ty sama uvedomuješ, že máš vďaka svojej práci možnosti, ktoré nemá tak, úplne každý mladý tak, človek. Tak určite, to je úplne jasné. Aký bol taký sníček, ktorý si si splnila práve vďaka tejto práci, že môžeš zarobiť proste tak, možno viacej peniaz? Materiálne veci. Materiálne. Ale rátajme aj zážitky, za ktoré sa platí, vieš? Áno, tak určite akože to LA a akože to úplne, vieš, lebo to není lacná záležitosť. Ako beriem to ako lacná, tak pre niekoho možno áno, ale napríklad ja som z Pomerov, kde proste LA, podľa mňa to úplne, že keby nemakám a nerobím to, čo robím a nezarábam akože lepšie peniaze, než napríklad moja mama, tak by som určite do LA neišla. Takže takisto proste, takže toto úplne jasné, to je proste LA, Dominikánska republika, boli sme vlastne dvakrát v Tajsku, bola som v Dubaji, ale zase myslím, že nemám zase toľko nacestované, vieš, sú ľudia, ktorí chodia, že aj veľakrát na dovolenky, že počas toho roka, ale my chodíme, že tak, že raz za rok. Že my sme, vieš, tak, že my v lete napríklad nechodíme nikam, že my v lete radšej koncertujeme, teda keď není korona. Minulé leto sme mali také leto, že kokos, že za 2 dní sme dávali, že 6 koncertov za 2 dní.
Wow. Než to predstaviť. Wow. To bolo proste masakr, ja sa z toho úplne najviac teším. Ale zvláda to tvoje mladé také, ako je telo ešte áno, ale tá hlava mladá? Tak určite potrebuješ, vieš, veľa vecí k tomu, aby sa to, vieš, kebyže chodím ja sama na tie koncerty, tak ja sa, že to nedám proste 2,5 tisíc kilometrov sme spravili, takže to by som, vieš, neodšoferoval, nedala by som to sama, vieš. Mm. Ale tam je proste to, že potrebujem mať šoféra, teraz keď ideš 2 dní v kuse, potrebuješ mať dvoch, ktorí sa vystriedajú, lebo proste potrebujú to byť zodpovedný človek, ktorý ťa nezabije na tej ceste, lebo aj to už sa nám stalo, že sme mali jedného šoféra, ktorý proste zaspal na diaľnici v noci. No to bolo veľmi akože nepríjemné. Takže akože nič, ani sme nenabúrali, ani nič, lebo frajer sedel vedľa neho a stihol strhnúť volant, lebo sa zobudil asi minútu pred tým, jak sa zobudil proste čavo. Takže to bolo, my sme vzadu cítili, jak nás extrémne obúchalo normálne, že o steny auta. Takže vieš, potrebuješ, že keby mať ten tým ľudí, s ktorým sa to dá zvládnuť. Keďže som slušne vychovaná, dám ti za pravdu, aj keď viem, že ju mám ja. Nice. Bavia ma tie skladby, ináč to je proste babské pesničky a baví ma to proste. Ináč to konkrétne toto šlape podľa mňa extrémne. Vieš, koľko môžu to byť mužská pesnička, lebo muži v tom môžu vidieť svoje frárky. Áno, áno, stalo sa, zapamätal som si to asi na 4. krát, to je výborné. Je to zaujímavé, tá robíš také zrkadielko proste doby, je to pekné. Ja sa tak teším z toho. Lebo vieš, ako bežne, nepočúvam svoje skladby v aute, lebo ja už v momente, kedy tá skladba vyjde, ja som toho taká prepočúvaná, no. Že si zober, že to si ľudia nevedia predstaviť tú dobu počúvania, akože, že čo ja počujem tú skladbu, vieš, ja počúvam svoju novú skladbu aj v aute, ale počúvam ju v procese ešte, keď je neúplne hotová, aby práve som si kúkla, že čo áno, čo ne, čo zmeniť, čo ne, vieš, že akože tak vtedy áno, vtedy počúvam aj akože sú seba, alebo teda, ale tiež nie tak povedzte, že teraz mám otvorené okná a hrám ja, zvôbec, čo, vieš, ja to, neviem, nech by to bolo také divné, ne, že zastaň na červenej vedľa mňa nejaký človek, ktorý ma dajme tam možno bude poznať, vieš, obidva otvorené okná, ja, že strašne si fíčim na samej sebe, tam mi to príde také úplne, že neviem. To si hezká ináč, tieto vlasy ti išli. Toto bolo pekličké. Jakám to parochna? To je parochňa? Hej? Ináč ja som bol napríklad do toho úplne piči, keď som videl, že Tekaši je vlastne ona, že Tekaši, že nosí parochňa a tak, ja som na to pozeral najprv v tom klipe, že ešte sa fakt nechali toľkokrát dole, že tou jednorazovou farbou odfarbiť, vieš? A potom som videl vlastne, že postprodukcia, normálne tie copiky, všetko čo mal, tak mal to vlastne stiahnuť. To je vážne ináč, aká je to doba, že dokáže, len ja mám trochu problém, lebo ja mám svoje vlasy brutálne husté. Akože existujú aj brutálnejšie, hustejšie, ale ja mám fakt dosť husté vlasy a dosť dlhé vlasy. Takže ja mám dosť ako problém, a hlavne do tej krátkej parochne, to schovať tie vlasy natoľko, lebo ja mám veľkú hlavu potom, vieš? Že ti to zdvíhalo. Takže ja som vlastne mala ten problém, že mne tuto mi to bolo vidieť, že toto mi to celé nadvihlo, lebo tam som to mala celé vlastne tak zapletené, že to ani nemôžem, že takto zoberiem a schovám, ale to len zapletený som mala taký koláč na hlave a tu parochu sa nám to lepí všetko. U nás, bohužiaľ, to ešte nikto ako nerobí, že by vyslovene robili, že lepia parochňu, vieš, že nepoznám osobu, ktorú by som napríklad zavolala, že poď mi nalepiť parochňu, lebo nikto, ako každý mi to dokáže spraviť, ale nikto to nerobí tak, jak proste to robia Nicki Minaj. No jasné, že to fakt nerozoznáš. Že napríklad to ešte k nám neprišlo, že úplne, že v takom rozsahu tie parochne. Môže sa hrávať koľko chceš, ale nevyhadzuj mi to na oči, no a keď sa ti nepáči to, čo sme, mne to nevadí, nebudem ťa prosiť, no a keď to má skončiť vojnou, dnes no tak rozchoda, budeme kamoši, ale keď chceme... Dobre, poď! Simonka, ty si na mňa tak pozerala, keď sme sa toto zabočili do nákupného centra, ale ak si videla nejaký môj automat, tak vieš, že ja si na každého vymyslím nejakú kúlehu a robím to akože s veľkou láskou a veľmi rád, pretože toto je taká moja príležitosť vás všetkých nejakým spôsobom. Tak, presne. Simča, my keď sme spolu volali, tak ty si mi povedala, že
Však si počúvni moje texty, že tie texty nie sú proste iba love songy a tak, že to sú reálne veci o mne, zo života a proste tie texty sú všetky realita. No, ja mám takú halosť. Keď sú tie veci zo života, tak by mali byť použiteľné v reálnom živote. Takže my pôjdeme teraz spolu do nákupného centra a budeš mať za úlohu odpovedať na miestach, kam ťa ja pošlem iba formou svojich textov. OK, to by mohlo byť OK. Bude to fajn? Áno. No, ja sa určite zaspojem. Takže ideme na to? Tak pani. Tak poďme na to. Yes! to bude OK. Tí ľudia, podľa mňa, tí, ktorí to budem hovoriť, si podľa mňa budú myslieť, že buď berem nejaké drogy, alebo že mi extrémne kúruje, alebo... Ja neviem. Máte pocit, že som moc komplikovaná? Nie. Znači potom, kebyže chcete vidieť, tak takto veľmi nenapadne mám schovaný. Tu mám mikrofón a v ruksaku mám port. Takže toto si podľa mňa nikto nevšimne, lebo som jak bežná dievča, ktorá chce ísť nakupovať. Potrebujem nejaký rúš, nejaký nude. Dobrý, mohli by ste mi poradiť? No skúsme. Že ktorá zubná kefka je vhodná pre ženu? Ja vás poprosím o lingo s mliekom, keď je to taká dobrá. Čo? Viete čo? A je to otvorené rýchlo? Je mi to jedno. To máš za handbuzdom, iba odpočíš doprava. Dneska to mám v pi. Pozrite mi do očí. Najmäkšia. Sme v novom storočí. Toto som ja a môžem všetko to, čo vy. Jaj Bože, ja poviem najprv, že nechcem, potom, že som chcela. No je to na vás. Všade samé šminky, dobrá, ich mám veľa, hovorí. Ale tak naučte sa ma chápať, ja som proste žena, nerozhodná. Táto je príliš meká, táto je príliš tvrdá, toto je stredná, hej? Mm-hmm. A niečo medzi týmito dvomi. Ale ktorý? Však ja neviem. Dozadu si si vyberala a vedela si, ktorý chceš. Teraz nevieš, ktorý chceš? Z tejto strany, ak tak máme 11. Akože sa ti zdá moc komplikovaná? Tak ja by som... Ja by som vyskúšala asi ten biely. Je mi to jedno, dneska to mám v pí, mám vlastný svet a sa za mne hambím. Ale to okolo sa ja normálne. Musíte mu poľať točná, lebo neviem, že nejaký musí jeť, čo vám kniesie. Ale musíš cez kola prejsť. A few moments later. Preto by som asi išla do týchto lesklých. Do týchto lesklých? Áno. Či zdá sa vám moc komplikovaná? Nie. Možno dnes nevyzerám najlepšie a nešajním, ale tak prepáčte, ale kto konal? Kto konal im nepatrím. Takže... Viete čo, tak dajte mi... Much later. Dajte mi... jeden džús jahodový s vodou. Na poličového? Mhm. Ďakujem. Tak to nám nejakú kala. Tento? Áno. A to je 11 Pro. Máte čistú 11? Áno. Tak ten no. Čo nevieš, ako máš telefón? Chceš mať dženku, čo bude dokonalá, alebo čo? Ja ti iba hovorím, že proste mám pravdu. OK. Ježiš, vieš, čo si o mne musím myslieť teraz? No, tak že... tomu ver. Všetko to, čo ste nevedel pochopiť. Viete, to vôbec nejde dokopy. Prepáčte, ale dali mi takú výzvu, že musím rozprávať texty. A normálne vôbec to sa nehodí. Prepáčte, ďakujeme pekne. Ja som OK. Zabijem debu. Zdám sa ti moc komplikovaná. Chceš mať žienku, čo bude dokonalá? Pardon. Tak sa pánila. Už radšej vyšla rovno v poraťaní. Ale normálne, že to položilo, uteká.
Simonka, ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že si sa nechala na toto ukecať. Ja ti ďakujem za to, že som to musela spraviť, už keď oni to slúbila. Ale teda najprv sa mi to nezdalo až také ťažké, ale potom akože, keď na mňa tí ľudia tak pozerali tie predove. Podľa mňa si to zvládla, ale úplne že bravúrne. Mám pre teba ešte poslednú úlohu, ty už si bola v automate, takže asi aj vieš, že o čo ide, budeš musieť vyhlásiť súťaž. Jaj, áno, OK. Tak súťažná otázka je niečo také ľahké. Ako sa volá moja najnovšia skladba, napríklad? Ak vieš, tak to napíš dole do komentáru a... S klipom, najnovšia skladba s klipom. Takže nám to napíš dole do komentáru a ja ťa vyžrebujem v ďalšom dieli automatu. Napíšeme ti do toho komentáru a vyhráš si inčine posledné CD. Bombím. Ďakujeme krásne. Ďakujem za pozornosť. Čaute. Čaute. Kamaráti, máme tu vyhodnotenie súťaže z posledného automatu, ktorého sa zúčastnili chalani zo Sketch Bros, teda Oliver Oswald a Sámko Procházka. V tomto automate sme spolu vytvorili skladbu, ktorá sa už navždy zapíše na slovenský internet ako najväčšie hovno, ktoré tam kedy vzniklo za pol hodinu. A to síce Benzínová pumpa, tvoja frajerka je Žumpa. Kto skomponoval túto skladbu, sa vás pýtali chalani, teda aký producent, a my ideme s Double J-kom už losovať. Takto sme to vyšpekulovali aj z letku, aby ste videli, že vás neklameme. Takže povedz Double J, kedy stop. Stop. Bol to Grizzly. Takže sám čo? Ja sa pozriem, kde ťa mám. Tento chalanisko vyhráva merch od chalanov a podpis karty zo seriálu Oteckovia, takže my ti gratulujeme, ozvi sa nám na mail, ktorý vidíš napísaný dolu a držíme palce, dúfam, že ste si užili posledný automat a vidíme sa v ďalšom dieli. Je mi jedno, dneska to má piť, na vlastný svet a svet zaň nerám byť, možno dnes vyzerám najlepšie a nešajný, tak prepáč, dokonalý nebyť.